Celosvetovo najčastejšou príčinou úmrtia sú srdcovo-cievne ochorenia. Z nich je najznámejší srdcový infarkt. Srdcový infarkt často prichádza náhle a môže prísť aj z plného zdravia. Medzi najčastejšie príznaky patrí náhle vzniknutá bolesť na hrudníku, ktorá je tlakového charakteru a môže, ale nemusí vyžarovať do ľavého ramena, prípadne do celej ruky, do krku alebo do chrbta. Medzi sprievodné príznaky patrí, že ten pacient bude bledý, spotený a môže mu byť na odpadnutie. Prvá pomoc v tomto prípade je jednoduchá. Pacienta by sme mali posadiť kľudne aj na zem, aby nám neodpadol z nejakej vyššej pomôcky. Keďže srdcový infarkt sprevádza aj sťažené dýchanie, môžeme mu rozopnúť odev v oblasti krku, takisto v oblasti brucha, čiže rozopneme nohavice alebo opasok. Pacienta upokojujeme, určite ho neopúšťame a čo najskôr voláme na tiesňovú linku na číslo 155, aby sa k pacientovi rýchlo dostala odborná pomoc, ktorá mu pomôže. Cieľom je dostať pacienta čo najrýchlejšie na špecializované pracovisko, kde mu finálne pomôžu. Ak je prvá pomoc poskytnutá správne, je veľmi vysoko pravdepodobné, že ten človek tento životohrozujúci stav zvládne.